Dobrý večer, pán doktor, tu je Daniel Martin zase. Môžem vás vyrušiť? No, to je iba tak na 5 minút, keď tak. Ja som vám spomínal, ale včera vlastne bol ide od toho prezidenta Kisku, pretože vystupoval v reklamnej súkromnej firmy. Ako... No, som to zachytil, ano? Aj v Markize včera. Toto je video, ktoré si slovenská firma zaoberajúca sa 3D skenovaním zavesila na YouTube. A prezidentom sa chváli aj priamo na svojej internetovej stránke. Áno, áno, tak to je presne to. A ja som hneď podal podnet, hej, pretože som toho názoru, že prezident by sa takého konania mal zdržať, hej, pretože ústava to nepovoľuje a tak ďalej. A niektorí ľudia mi píšu, Daňo, ale ty nepodporuješ dobrú snahu prezidenta, aby podporoval slovenské firmy a tamto a ono. A ľudia tomu nechápu. Tak som sa rozhodol, že možno vy im to lepšie viete vysvetliť, lebo... Viete, ako ja nemám vysokú školu práva, vy máte celoživotné skúsenosti, že prečo vlastne prezident by nemal vystupovať v reklamnej súkromnej firmy? Alebo aký je váš názor na to? Alebo povedz si tým ľuďom, lebo aby to pochopili. Ja si myslím, že tu asi je taký moment, že pana Kisku nechali jeho ochráncovia asi na 2 minúty samého a urobil takúto blámáž, lebo prezident republiky nesmie robiť reklamu žiadnej firme. To je situácia, že keď prezidenta nechajú jeho poradcovia zo skupiny a la Clinton a a la Schröder samotného na 2 minúty, tak vyrába takéto popa. Veď si zoberte, ako perfektne čítal novoročný prejav z čítačky. Ano, to bolo vyznievalo, že aký je to múdry človek. Ano. A štyri vety pred sudcami musí čítať papiera a tam naraz 20 minút číta sám. Presne. Vidíte, že keď je to všetko režirované, pripravované, tak FOPA nerobí. Ale nechajú ho 2 minúty samého, tak potom. No, jak utrhnutý z reťaze.